Dobrý deň, Slováci, opäť vás vítam v mojom programe. Dneska by som chcela urobiť video na oleje. Chcem vám dopredu povedať, vypočujte si to celé, prosím vás. Je to veľmi dôležitá informácia. Veľmi dôležitá informácia. Takže pozrime sa, čo sú oleje. Oleje sú tuky. Olej dokážu byť, tuk dokáže byť rastliny alebo živočíšny. Živočíšne tuky akéhokoľvek charakteru sem ani nebudem pliesť, pretože tie sú už tak strašne nezdravé, že z tých ani nechcem spomenúť, pretože to už je von. Ale chcem vás upozorniť aj na rastlinné oleje, pretože to si každý myslí, že to je rastlinné olej, to nie je až také zlé. Každý jeden rastlinný olej, to je jedno, či je biologický, alebo či je bio, alebo či je zastudenalizovaný, alebo či je čokoľvek, aký zázračný rastlinný olej. Ak je zohriatý nad určitú teplotu, sa z neho stáva karcinogén. Teplo spôsobuje, že olej zmení štruktúru. Ten tuk zmení štruktúru a je pre nás zrazu nezdravý. Čiže je z neho karcinogén, ktorý vlastne sa dostane všade do našeho tela. Nie len do žalúdka, ten sa dostane všade. A v tom prípade naše telo ho nedokáže spracovať tak, ako by malo a sa začne usádzať. Tuk, je to toxický tuk, ktorý sa nám začne usádzať. Hoci kde. Začne sa nám usádzať do tukových buniek, ktoré sa nám nachádzajú v svale, ktoré potrebujeme, ktoré môžu potom neskôr spôsobovať také niečo ako cukrovka, môžu spôsobovať také niečo ako rakovina kože a tak ďalej. To je jedna vec. Alebo podkožný tuk, tam je to skôr s tou rakovinou kože. Je tam obrovské množstvo problémov z prehriatých olejov. Ak by ste mali jesť olej, mal by to byť bio olej rastlinného charakteru, zastudenalisovaný, nezohrievaný. Tak a tiež si dávať pozor, v akom množstve. Môžete si to pokvapkať na šalát, alebo pokvapkať na nejaké jedlo, ktoré už máte pripravené, ale nepoužívať oleje na varenie, na pečenie. Toto je silný karcinogén. To je jeden z najväčších zabijakov na Slovensku. Pretože my sme úplní labužníci na vypražané rezne, vypražané kuriatko, vypražaný karfiolik, vypražaný patizonik. Všetko vypražané robíme. Akékoľvek jedlo, akúkoľvek omáčku, všetko, čo robíme, zohrievame olej, potom tam dávame do toho cibulu. My strašne máme týchto nezdravých látok, máme obrovský prebytok. Takže Slováci, treba si dávať pozor na toto. Rastlinné oleje, ak chcete mať olej vo vašom živote, keď ho chcete mať, môžete vylúčiť a vôbec sa vám nič nestane, budete iba zdravší, ale ak ho chcete mať vo vašom živote, treba, aby bol rastlinného charakteru, zastudenalisovaný, nezohrievaný a bio. Všetky oleje, aj keď je bio a rastliny a čokoľvek, a ten najlepší na svete, a ak ho zohriejete, už je z neho karcinogén. Takže musíte si dávať na to pozor. To som vám chcela povedať o olejoch, to je veľmi dôležitá informácia. Teším sa na vás na budúce. Ak ste niečo dostali z tohto videa, prosím vás, napíšte mi. Majte sa zatiaľ, čaute.